obyvatelia Žilinského kraja. Pre mnohých z nás budú tieto vianočné sviatky iné, než na aké sme zvyknutí. Pandémia koronavírusu zasiahla do všetkých oblastí a značne znepríjemnila život ľuďom v našom krásnom kraji. Zatvorené školy, preplnené nemocnice i obmedzenia naprieč spoločenským spektrom sú každodennou realitou, ktorá odčerpáva sily nás všetkých. Rok 2020 bol pre nás všetkých bez pochyby jedným z najťažších, aké sme kedy prežili. Z tohto miesta vám chcem adresovať prosbu a zároveň vás povzbudiť. Vytrvajme prosím v zodpovednosti, solidarite a disciplíne a ochraňujme spoločne najohrozenejšie skupiny obyvateľstva, starých a chorých. Myslíme prosím na zdravotníkov, ktorí sú v týchto chvíľach ťažko skúšaní. Nasadzujú svoje životy pre druhých. Darujme si počas týchto Vianoc navzájom viac empatie, lásky, porozumenia i solidarity. Dodržujme prijaté opatrenia a prežijme sviatky v zdraví a v duševnej pohode. Ďakujem vám za vašu ochotu a ústretovosť počas celého roka. A prajem vám pokojné a požehnané sviatky v kruhu najbližších. Zároveň nám všetkým želám lepší nový rok, než ten, ktorý končí, pretože verím, že v ňom budeme môcť dobehnúť všetko to, čo sme zameškali. Prajem vám veľa zdravia, síl a Božieho požehnania.